In traditional Buddhism, v tradičnom buddhizme there are three treasures, sú tri poklady, or three jewels. Tri klenoty. And the three treasures or three jewels are Buddha, Dharma, Sangha. Tieto tri poklady sú Buddha, Dharma a Sangha. And in Japan, these three are very important in traditional Zen Buddhism. A v Japonsku tieto tri poklady sú veľmi dôležité v tradičnom Zen buddhizme. And it's easy to think, oh yes, Buddha, I know Buddha, Dharma, Dharma, yes, Sangha, yes. A že je veľmi jednoduché si pomysleť, že poznám Budhu, viem čo je Dharma, viem čo je Sangha. Áno. Yeah, I understand. But today, this morning, I want to look more closely at what this really means. A dneska ráno sa chcem pozrieť vo väčšom detaile, čo to konkrétne znamená. Buddha is the past participle of the verb bud. Buddha je minulý čas slova bud. And the verb bud in Sanskrit means to wake up. A sloveso bud v sanskrte znamená prebudiť sa. Help yourselves. So the past participle is woken up. A minulý čas je zobudený. Or if you want to put it more poetically in English, awakened. Ale zobudený, prebudený. And in Sanskrit, we can add the meaning a person who is awakened. A v sanskrte môžeme to preložiť ako osoba, ktorá je prebudená. They use the past participle to mean a person who has a certain quality. A oni používajú tento gramatický tvar. Čo mi netuším, čo to je. Používajú tento tvar na nejaké vyjadrenie vzťahu k osobe nejakej. So an awakened one. Prebudený človek. Or a person who's woken up. Osoba, ktorá je prebudená. And Dharma means teaching or the law. A dharma znamená učenie alebo zákon. What teaching? What law? Jaké učenie, aký zákon? Well, it's the law of waking up. Je to zákon prebudenia sa. Or the teaching of being awake. Alebo učenie byť prebudeným. And Sangha means community or association or group. A Sangha znamená skupina alebo nejaká komunita. So in English we have the word church. A v angličtine máme slovo church, církev. So in Christianity the word is church. V kresťanstve je to slovo církev, to znamená Sangha. So originally church meant a group of people doing the same thing. A církev kedysi pôvodne to slovo znamenalo nejakú skupinu ľudí, ktorí robia tú istú vec. So Sangha means a group of people all practicing waking up. A Sangha znamená skupinu ľudí, ktorí všetci praktikujú prebudenie sa. So, what does it mean? Čo to znamená? Woken up. Čo to znamená prebudenie? Awakened. Prebudený človek. What can a rule of or a law of waking up be? Čo znamená nejaké učenie, prebudenie, čo to znamená? And how do we practice it?
Ako to môžeme praktikovať? And are we successful? Ako byť úspešný v tom? Well, the 13th century monk Dogen Mních z 13. storočia Dogen taught that the practice that we've just been doing, učil praktiku, ktorú sme vykonávali, seating meditation, meditáciu v sede, zazen, is practicing waking up. je praktika prebudenia sa. Although often it seems more like practicing going to sleep. Alebo často to môže znamenať praktiku zaspávania. But remember, when we practice going to sleep, Keď praktikujeme zaspávanie, we must also practice waking up. musíme aj praktikovať zobudenie sa. So it's possible that our practice of zazen Takže je možné, že naša praktika zazenu is both going to sleep and waking up. znamená obidve veci, zaspávanie a prebudzanie sa. If you're not asleep, you can't wake up. Keď nie ste v spánku, nemôžete sa prebudiť. So a very normal experience during zazen Takže je to normálna vec v zazene, is to be asleep. že ste v nejakom stave spánku. I don't mean Nemyslím akože až takýto spánok, because it's difficult to sleep sitting up, že lebo ťažké až úplne zaspať v tom stave, keď sedíme, although it's not impossible. ale nie je to nemožné. And if we really sleep during zazen, A keď skutočne spíme v zazene, our muscles relax tak sa naše svaly uvoľnia and we wake up a because zobudíme sa, we fall forward. pretože začneme padať smerom dopredu. So even somebody who's sleeping during zazen Takže aj niekto, kto skutočne zaspí v zazene, wakes up. tak sa prebudí. So they're practicing waking up. Takže praktikuje prebudenie sa, prebudzanie sa. But there's another kind of sleep Ale ešte iný druh spánku, which is normal in everyday life, ktorý je normálny v každodennom živote, but we don't notice it. ale nevšímame si to, neuvedomujeme si to. And maybe the word sleep is not the best word. Možno slovo spánok to úplne nevystihuje. Maybe there is a word trance, Možno, že slovo trance, which is used in hypnosis. to sa používa v hypnoze. So anybody who knows about hypnosis knows the use of the word trance. Takže každý, kto vie niečo o hypnoze, vie, že sa tam používa slovo trance, alebo ten stav. To be in a trance, Byť v tranze, to be entranced, byť ako uvedený do toho stavu, means to be trapped or caught in something. znamená byť zachytený v niečom. And we spend most of our lives trapped or caught in something. A väčšinu našeho života trávime v nejakom takom stave, že sme v niečom chytení. It may be the story of who we are. Napríklad v príbehu, čo si myslíme, k príbehu, čím sme, o čom si myslíme, že čím sme. We all have a story who we are. Každý máme nejaký príbeh, kým sme, kým. I am Michael. I am English. Ja som Michael, som Angličan. I have a history. Mám nejakú históriu, I have experiences. mám nejaké skúsenosti, I know lots of things. viem veľa vecí. So that story, Tento príbeh, in order to keep it, na to, aby som si ho, I have to keep repeating it to myself. aby som tento príbeh dokázal zachovať, tak si ho musím sám sebe opakovať. Unconsciously. Nevedome. And when I'm repeating my story to myself unconsciously, Keď si tento príbeh nevedome sám sebe opakujem, I'm creating something which does not exist.
Vytváram niečo, čo v skutočnosti neexistuje. Story of me. Príbeh mňa. When I say it does not exist, Keď poviem, že to neexistuje, that's because the only thing that exists is the present moment. jediné, čo existuje, je prítomný okamih. No person can live in the past. Žiadna osoba nedokáže žiť v minulosti. No person lives in the future. Nikto nedokáže žiť v budúcnosti. We all live in the present. Každý z nás žije v prítomnosti. We can't live anywhere else but the present. Nemôžeme žiť nikde inde, len v prítomnosti. It's impossible. To je nemožné. But we can create trances Ale vieme vytvoriť také určité transy about the past o minulosti and live in them. a žiť v nich. We can create trances about the future Rovnako o budúcnosti and live in it. a žiť v týchto. So human beings are very, very excellent Takže ľudia sú v tomto veľmi, veľmi excelentní, veľmi dokonalí. at thinking they live somewhere V tom, že si myslia, že žijú niekde other than where they are. inde, ako v skutočnosti sú. But all human beings, all living beings, all objects in the universe Ale všetky ľudské bytosti, všetky bytosti a všetky veci vo svete are only here. sú len tu. Here is the only place. Tu je to jediné miesto. So 2000 years ago, Pred 2000 rokmi a man called Siddhartha muž, ktorému hovorili Siddhartha, discovered this fact prišiel na túto skutočnosť. very clearly Veľmi jasne si to uvedomil. after many years trying to understand his life Po dlhých rokoch, kde sa pokúšal pochopiť svoj život and following teachers a následoval rôznych učiteľov and trying to get somewhere else. a snažil sa dostať niekde inde, ako bol, He gave up everything sa všetkého vzdal and noticed that he's just here. a uvedomil si, že je len tu. So how do you tell people? A ako toto sprostredkujete ľuďom? And the legend about Siddhartha Legenda o Siddhartovi says that he didn't know how to tell his friends hovorí, že nevedel, ako to vysvetliť svojim priateľom. such a simple thing. Takúto jednoduchú vec. But one thing that helped him Ale jedna vec, ktorá mu pomohla to notice this very simple thing si uvedomiť túto úplne jednoduchú vec, was his posture, bola jeho his way of sitting. pozícia, v ktorej sedel. For many years he'd been practicing with yogins, Veľa rokov praktikoval s jogínmi and they taught him to sit in very nice posture a oni ho naučili sedieť v takej veľmi peknej pozícii with the legs crossed and the body straight. s kríženými nohami a s rovným telom, vyrovnaným. And he believed that posture in some way helped him A veril, že práve táto pozícia mu určitým spôsobom pomohla to notice the very simple fact that we can't live anywhere else but now. mu pomohla uvedomiť si, že nedokážeme žiť nikde inde, len teraz, tu. A revolutionary realization. Takže revolučné uvedomenie si. So he taught his followers to sit in the same posture. Takže učil svojich následovníkov, aby sedeli práve v tejto pozícii. And they said, when we sit in that posture, A my keď sedíme v tej pozícii, after listening to the teachings of Siddhartha, po tom, čo sme si vypočuli učenie Siddhartu, we learn to be present. sa učíme byť prítomní. We learn to be here. Sa učíme byť tu. We learn to get out of our trances. Učíme sa dostať sa z našich tranzov.
And that teaching has been passed right down through many ages. A jeho učenie bolo predávané počas mnohých vekov, through many teachers, mnohými učiteľmi, until the teacher who I studied až učiteľ, u ktorého som ja in študoval Japan, v Japonsku, Dogen. And Dogen was a very excellent philosopher. A Dogen bol výborný filozof. And he was able to write down in poetry and in language A Dogen bol schopný napísať v poézii a jazykom svojim. what the teaching was. Bol schopný predať toto učenie. And he also wrote down the method, the posture to sit in, A popísal tiež pozíciu, v ktorej máme sedieť, which will help us to wake up ktorá nám pomôže prebudiť sa, or be Buddha, alebo byť Budhom, be a person who has woken up. byť prebudenou osobou. He also said, everybody who practices that posture A povedal, že každý, ktorý praktikuje túto pozíciu, to wake up aby sa prebudil, is the same experience. má ten samý zážitok. But of course, sometimes when we sit in that posture, Ale ovšem niekedy, keď sedíme v tej pozícii, we get lost in our trances, stratíme sa v svojich tranzoch, our thoughts about the past, v našich myšlienkach o minulosti, o našej minulosti, strong feelings, nejaké silné pocity, hopes for the future. nejaké nádeje do budúcnosti. And then at some time during our sitting, we wake up. A niekedy v určitom momente počas toho sedenia sa prebudíme. Waking up is very simple, Ten moment toho prebudenia je veľmi jednoduchý and it happens just immediately. a okamžite nastane. Oh, Tak, I was somewhere else. bol som niekde inde. Of course, we weren't somewhere else. Neboli sme niekde inde. It's impossible to be somewhere else. Je to nemožné byť niekde inde, But we say, I was somewhere else. ale napriek tomu povieme, že bol som niekde inde. Dogen also said it's the standard method for him A Dogen tiež povedal, že je to štandardná metóda pre ňoho samého sitting in the posture of zazen sedieť v pozícii zázenu, to wake up. aby sa prebudil. But he didn't say it's the only method. Ale nepovedal, že to je jediná metóda. He said there are many, many methods. Povedal, že je mnoho metód. And it's important to remember, A je dôležité si to uvedomiť a pamätať. because people everywhere, Pretože ľudia všade, Buddhists and non-Buddhists, buddhisti a nebuddhisti, people practicing swimming, ľudia, ktorí plávajú, practicing yoga, alebo jogini, practicing playing the piano, pianisti, human beings everywhere ľudia všade wake up sa prebudia and then become lost again, a potom sa znova And then wake stratia a potom sa znova prebudia and then become lost again, a znova sa stratia and then wake up a tak ďalej. and become lost again, and then wake up and become lost again, and then wake up and become lost again, and then wake up A tak ďalej. and lost again, Same, always the and same. wake up and become lost again. And this is our life. A to je život. Many people think that studying something like Buddhism A ľudia si myslia, že keď študujú niečo ako buddhizmus, will teach them how to be perfect, ich naučí byť dokonalými, how to be perfectly peaceful, ako byť stále v miery, pokojný, to have no difficulties in our life, nemať žiadne ťažkosti v živote,
and everything will be wonderful. Všetko bude výborné. And human beings love to think like that. A ľudia si radi toto predstavujú, tak majú takú predstavu. If I do this and I try very hard, everything will be okay. Že keď toto budem robiť a veľmi silno sa budem snažiť, tak potom už bude všetko OK. But it's not true. Ale nie je to pravda. And the 13th century monk Dogen A ten mních z 13. storočia Dogen taught that our difficulties, učil, že naše ťažkosti, our problems, naše problémy are our life. sú našim životom. They're not things which come into our life. Nie sú to veci, ktoré prichádzajú do našeho života. They are our life itself. Je to skutočne náš život. But unfortunately, when we speak with words, Ale nešťastie je, že keď sa vyjadrujeme slovami, we misrepresent the real situation. nedokážeme tú skutočnú situáciu dobre popísať. Always. Vždy to nastane. So for instance, we say, I have a problem. Napríklad poviem, že ja mám problém. I have a problem. Ja mám problém. So I want to get rid of the problem. Takže ja sa chcem zbaviť toho problému. It's not true. It's a misrepresentation. Je to zle povedané, zlý popis. I am my problem. Ja som môjim problémom. My problem is me. Môj problém je ja. I am upset. Ja som nahnevaný. No, Nie. upset is me. Nahnevaný som ja. So we always misrepresent the real situation. Že vždy tými slovami tú situáciu popíšeme nesprávne, When we talk, keď rozprávame. which I am doing now. To je to, čo teraz práve robím. So coming back to the original subject, Aby som sa vrátil k tomu pôvodnému predmetu. this teaching, which came through many hundreds of years, Toto učenie, ktoré prišlo pred mnohými stovkami rokov, through many different cultures, prešlo cez rôzne kultúry, is very, very simple. je veľmi jednoduché. To be a person who practices waking up, Byť osobou, ktorá praktikuje prebudenie sa, Buddha, byť budhom, to understand the law or rule of waking up, rozumieť pravidlám alebo tomu učeniu prebudenia sa, or truth of waking up, alebo pravde o prebudení sa. and being with people who are also practicing waking up. A byť s ľuďmi, ktorí takisto toto praktikujú, prebudenie sa. So those three things, Tieto tri veci over the many years, počas mnohých rokov created something people call Buddhism. toto vytvorilo niečo, čo ľudia hovoria buddhizmus. But actually it doesn't exist. Ale v skutočnosti niečo také neexistuje. It's just a story. Je to len príbeh. And all the things that we do, A všetko, čo robíme, which we think make us into Buddhists, o čom si myslíme, že nás robí buddhistami, are just a kind of story. je to len nejaký príbeh. But to tell stories and to be trapped in stories Ale rozprávať príbehy a byť chytený v tých príbehoch is the human situation. je naša situácia ako ľudí. So we can't escape. Takže nemôžeme tomu uniknúť. At the same time, we can remember Ale môžeme si uvedomovať alebo pamätať, when we walk into the room and bow like this, že keď vojdeme do miestnosti a pokloníme sa, this is just part of a story. je to len súčasť nejakého príbehu. The most important thing is to be awake. Najdôležitejšie je byť prebudený. So when we bow, Takže keď sa pokloníme, if we are just bowing, keď sa len pokloníme, just now, len teraz, at this moment, v tomto okamihu, then we are woken up.
tak sme sa prebudili. If we are bowing and thinking about the beautiful Buddha and how wonderful we will be when we become Buddha, ale keď sa kláňame a premýšľame o buddhizme a o tom, jak sa dokonale kláňame a jak sa stávame Budhom, we are asleep. tak spíme. So tradition is fine, Takže tradícia je fajn, but we should notice the nature of it. ale mali by sme si uvedomiť jej podstatu. So Buddha, Dharma, Sangha Buddha, Dharma, Sangha. are called the three treasures. Takže sú to 3 poklady. Sometimes they're called the three refuges. 3 útočiska. Refuge means in English a place you can escape to or shelter in. Takže to útočisko v angličtine znamená nejaké miesto, kde sa môžete utiahnuť, kde sa môžete skryť. In medieval times, Christian churches were seen to be refuges. V stredoveku tie kresťanské cirkvi alebo ich budovy boli miestom, kde ste sa mohli ukryť. If people are chasing you, Keď vás niekto naháňal napríklad, you can run into the church tak ste mohli vojsť do kostola and the priest will lock the door a ten kňaz zamkol dvere and you are safe. a boli ste v bezpečí. Well, in Buddhism, in the Buddhist teachings, we have a refuge. Takže v buddhizme máme termín útočisko. The refuge is to be in the present. Útočisko je byť v prítomnosti. It's a refuge from the torture of the future Útočisko z múk budúcnosti and the suffering of the past. a nejaké trápenia sa s minulosti. Utrpenia z minulosti. Utrpenia. OK. Yeah. So we have a refuge in Buddhism, Takže máme útočisko v buddhizme. but it's not a big building with big doors. Ale nie je to nejaká budova s nejakými veľkými dverami. The Buddhist refuge is completely different. Buddhistické útočisko je úplne iné. Instead of doing this, Tak miesto toho, že spravíme nejaké zatvorenie, it's doing this. spravíme otvorenie. Doing this is very difficult Urobiť to, čo ukazuje, nejaké to otvorenie je ťažké. because I feel very vulnerable. Lebo sa cítim Zraniteľný. zraniteľný. Here I have a scar Mám tam jazvu, when I had an operation on my heart. keď som mal operáciu srdca. This part of me feels very vulnerable. Tu sa cítim veľmi zraniteľný. So when I do this, I feel vulnerable. Takže keď urobím tento pohyb, tak sa cítim zraniteľný. Somebody can hurt me. Niekto ma môže zraniť. Being fully in the present moment Byť úplne v prítomnosti, is being open to hurt. znamená byť otvorený nejakému možnosti zranenia. We have many ways to avoid this. Máme mnoho spôsobov, akým sa tomuto môžeme vyhnúť. Especially men. We men Zvlášť my muži don't like to be vulnerable. nemáme radi, keď sme zraniteľní. I guess it's from our history Myslím si, že to pochádza z našej minulosti. to be strong and to protect something. Byť silný a niečo ochraňovať. So it's very difficult for us to be vulnerable. Takže je veľmi ťažké pre nás byť zraniteľný. I can't say anything about women, Nemôžem povedať nič o ženách, but it's, I think, easier to be vulnerable. ale myslím si, že pre ženy to môže byť jednoduchšie. Maybe. Možno. But I think most men find it difficult. Myslím si, že pre väčšinu mužov je to ťažké. But being in the present Ale byť v prítomnosti also means being vulnerable.
znamená tiež byť zraniteľný. Because to be here is to be open to everything. Byť tu znamená byť otvorený všetkému. Not this. Nie takto. If we do, pointed out to me recently that I often do this. Niekto ma upozornil, že robím takú pozíciu zaujímam. I found an old photograph from school. Našiel som starú fotku ešte zo školy. In 1955. 1955. And I'm doing this. A robím presne toto. So 12 years old. Keď som mal 12 rokov. So I'm trying to stop to do that. Snažím sa tomu vyhnúť. But I have to practice maybe many years. Ale možno to budem musieť veľa rokov skúšať. Anyway, that's what I want to say this morning. To je to, čo som chcel povedať toto ráno. And we can continue the subject of being awake. A môžeme pokračovať v tej praktike byť prebudenými through the weekend. Počas víkendu. So if you like to ask questions or make comments or disagree or leave. Takže keď chcete komentovať alebo chcete odísť alebo robiť čo, tak I can take it. Come on. If I may, about this posture, the Buddha Yes. gave us. It seems that the Buddhist teaching, maybe intentionally, are very contradictory about it. In one way, they says, hey, when you practice this, even with imperfect intention, even in the situation you are, it could be way to the awakening. And in many places, and in many places, and many teachers says, oh, these people practice same posture, but it's not the right way, or you are wasting your time on your pillow if you practice, you know, this contradictory. One way, even Yeah. You know why? This coffee is the best coffee. I made it. So you drink my coffee. That's what people are doing. You practice my way. My way is better. So there's a kind of competition among teachers. I know the right way. So that way is not right. So that's not such a helpful attitude. And also, that posture, for me, is waking up itself. It's not a path to awakening, it's actually awakening. Takže Mike povedal, že on sa pýtal, že sú rôzne protichodné názory na to, že táto cesta je lepšia, táto cesta je zlá, márnite čas, keď to robíte takto. Mike povedal, že táto káva je najlepšia, že je určitá taká súťaž medzi tými učiteľmi alebo smermi a každý hovorí, že tá jeho cesta je tá najlepšia. A druhá vec, čo Mike povedal, je, že pre ňoho to sedenie nie je cesta k nejakému osvieteniu alebo niečomu, prebudeniu sa, ale to sedenie je prebudením sa. But they may be right. Možno mám pravdu. Isn't it a history-long competition between two attitudes to practice, instantaneous and, path or Yes, there is historical, gradual kind of training? Že už tá taká súťaž medzi takými dvomi spôsobmi, jedna hovorí, že to prebudenie je okamžikové, proste to sedenie alebo to učenie je prebudením sa, a druhá cesta učí druhý spôsob učí nejakú cestu k prebudeniu sa, ktoré robíme niečo, sa snažíme niekam dostať. Yeah. Yes? You want this? Yes, there are two historical attitudes. Dva také historické prúdy alebo prístupy. One attitude says when you practice the posture, Jeden prístup hovorí, že keď praktikujete tú pozíciu, that is itself to je ono, waking up.
To je prebudenie. The other attitude is when you practice, Ten druhý prístup hovorí, keď you praktikujete, are following a path, tak idete po nejakej ceste and that path leads to awakening a tá cesta vedie k prebudeniu or sa, enlightenment. alebo k osvieteniu. Yeah. And you are on the first part, or first First part. first I can't- attitude. Okay. I can't find the path. No, yes. I keep searching That's for my it. fault. Sorry, my fault. The first one is your teaching. Well, You are not open to both that. of them are misleading, because the point is what is awakening? What is enlightenment? Čo je prebudenie, čo je osvietenie? This is the most important thing. Human beings have a powerful imagination, Ľudia majú veľkú predstavivosť, veľmi veľkú and silnú. because we want to escape from difficulty in the present, A chceme uniknúť nejakým ťažkostiam, ktoré prebiehajú teraz, we imagine that we will be one day takže si predstavujeme, že niekedy príde ten deň, better. bude lepšie. I want to improve myself. Chcem sa zlepšiť. I want to change myself, make myself better. Chcem sa zmeniť, chcem sám seba zmeniť k And lepšiemu. then all will be well. A potom bude dobre. Yeah. So we can't stop thinking like this. Nemôžeme zabrániť tomu, aby sme mysleli týmto spôsobom. And that kind of thinking takes us away from being here. A tento spôsob myslenia nás vytrhuje z prítomnosti. So in our effort to be better than we are now, Takže v nejakom úsilí zlepšiť sa we miss our life now. míňame ten život, ktorý je tu. So Dogen's teachings are not about becoming better. Takže Dogenové učenia nie sú o tom, ako sa stať lepším. They're about becoming who we are now. Takže sú o tom, ako stať sa tým, kým sme práve teraz. I don't like who I am now. Nepáči sa mi, kým som. Hard luck. Smola. That's who I am now. S tým som, kým som. So the attitude of instantaneous or gradual Takže tie prístupy okamžikového alebo postupného awakening, prebudenia sa, both of them create a powerful idea in our mind. obidve vytvárajú nejaké veľmi silné idei v našich mysliach. But the Buddha's truth is more simple than that. Ale Budhova pravda je jednoduchšia. Awake, To prebudenie sa. awake, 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 awake. I'm here. That's it. That's all. To je všetko, o nič viac nejde. But it's too simple for us. Problém, že je to príliš jednoduché. We want something more complicated, Chceme niečo more zložitejšie. spiritual, Viac duchovné, more special. viac zvláštne. And of course in Europe A samozrejme v Európe we have a long history of Christian belief, máme dlhú históriu kresťanských ideí, which tends to encourage us ktorá nás nejakým spôsobom povzbudzuje to become like God. stať sa ako takým, aký je Boh. Well, I don't say we shouldn't improve ourselves. Nehovorím, že by sme sa nemali zlepšiť, zlepšovať. I'm trying to improve myself. Ja sa snažím zlepšovať. Can? Yeah, Because you said that we should more open ourselves, Yeah. be more vulnerable. yeah, It's very logic on the teaching. yeah. And the second part of you was we are not doing is not a goal making ourselves better. It's a little bit Yeah. contradictory. Yes. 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 But I want to open other topic.
as you Yes. discussed this. Even it's imagination, Yes. but we can read about this in time when we are dying. Our consciousness is changing very quickly. Maybe our body is changing very quickly. It's from your point of view the possibility that we are this same mechanism awaken and lost, awaken and lost, or you expect this mechanism in process of dying, or Prelož. Čiže Mike povedal na jednej strane, že sa máme otvoriť, čo je pochopiteľné a logické, a kontradikčne teda povedal, že by sme sa nemali zlepšovať, čo je proste určité kontradikcii. Ale povedal som sa, že teda buddhizmus sa zaoberá, nie teda zenový buddhizmus sa zaoberá aj umieraním, keďže ja som lekár, tak som sa stretol s veľa umieraním. Je popisované teda, že sa mení samozrejme stav vedomia, stav tela. A teraz som sa pýtal, že či ten popis, ktorý Mike povedal, že počas meditácie alebo počas bežného života sme prebudení a potom sme zase stratení a zase prebudení a stratení, či podľa neho prebieha aj počas tej fázy umierania, hej. Ale aj keď je to teda len idea alebo imagination, len predstava určitá. So he finished translation. Okay. Yeah. Well, we're not dying in the future. We are in the process of living and dying now. Že nezomierame v budúcnosti, ale sme v procese zomierania teraz. But this is a little bit, I think, maybe not little, but maybe big difference between this stage of living and dying. It's my feeling, I don't know, I'm asking because I don't know. Well, your first point about contradiction. Prvý bod o protirečení. Yes, if we think about life, keď premýšľame o živote, there are many contradictions. tak sú tam mnohé protirečenia. I am a contradiction. Ja som protirečenie. So yes, I want to improve myself. Áno, chcem sa zlepšiť. I don't want to get angry. Chcem sa menej hnevať. I don't want to do things to upset people. Nechcem robiť veci, ktoré ľudí hnevajú. At the same time, the process of the practice of being present, ale na druhú stranu tá praktika byť prítomný is to accept myself. znamená prijať sám seba. So that's contradiction. To je protirečenie. Do I want to accept myself? Chcem sa prijať, Or do I want to change myself? alebo sa chcem zmeniť. In my mind it's a contradiction. V mojej mysli je protirečenie. But in reality, both exist. Ale v skutočnosti obidva existujú. And the second point about dying. A druhý bod o umieraní. I will wait. I answer you in 20 years. In second life. 20 rokov. 20. I started this is imagination, yes, I know, but okay, always you can not push out your imagination about the future. You can't push out. That's right. Continuing. That's right. You the same. I think this is real life. Yeah. It's with past and future. Yeah. Everybody. Yeah. Even it's Buddha or not. Yeah, but we don't know the future. Yeah. Even we have imagination, we don't know. Aj keď máme nejakú predstavu, tak nepoznáme budúcnosť. And so we're afraid. Takže sa bojíme. And so we make imagination about the future. Takže máme predstavy o budúcnosti. But we don't know. Ale nevieme. Scary. Je to... Vyvoláva to strach. Nobody knows tomorrow. Nikto nevie, ako bude zajtra. Even the weatherman does not know. Ani ten, čo predpovedá počasie, to nevie. It's a fact. Je to fakt.
So we try to construct a future Takže pokúšame sa vytvoriť budúcnosť, to make ourselves feel safe. aby sme sa cítili bezpečne. We must. Musíme to robiť. But the teaching of the Buddha is somehow Ale učenie Budhu more simple, je viac jednoduchšie. and we have to accept a kind of contradiction A musíme prijať určité protirečenia between a teaching of waking up and being present medzi učením prebudenia sa a bytím v prítomnosti and understanding there is no past, a it's gone, pochopením, že není žiadna minulosť, že tá už je preč, there is no future, nie je it's not budúcnosť, here, tá ešte tu není. but at the same time I have to go to work tomorrow, V tom istom čase zajtra musím ísť do práce, I must catch the bus in half an hour. musím za pol hodinu chytiť autobus. So these two levels To dve úrovne are contradiction, sú protirečením and that's life. We have to live with that contradiction. a musíme žiť s týmito protirečeniami. The 2nd century Buddhist teacher Nagarjuna Učiteľ z 2. storočia Nagarjuna wrote very clearly that these two viewpoints veľmi jasne napísal, že tieto dva pohľady are one. sú jedným. It just depends on our viewpoint. Záleží z našeho uhlu pohľadu. But there's only one thing. It's life. Ale je len jedna vec a to je život. So to explain something so simple is very complicated. A to znamená, že vysvetliť niečo tak jednoduché je veľmi zložité. But there are many practices in modern society, Ale je mnoho spôsobov v dnešnej spoločnosti and there are also teachings in society, a mnoho učení v not called spoločnosti, Buddhism, ktorým sa nehovorí buddhizmus, which are teaching to wake up. ktorí učia o prebudení. So it's time to forget that there is something called Buddhism, Že čas zabudnúť, že je niečo, čomu sa hovorí buddhizmus, and remember there is something called waking up. ale uvedomiť si, že niečo, čomu sa hovorí prebudenie sa. There are people who can wake up. Sú ľudia, ktorí sa vedia prebudiť, They're called Buddhas. tým hovoríme budhovia. Buddhas don't belong to Buddhism. Budhovia nepatria do buddhizmu. Buddhas are everywhere, Buddha sú všade, budhovia sú všade. even in maybe Christian Buddhas Možno sú aj kresťanskí budhovia, or Muslim Buddhas alebo muslimskí, or yoga Buddhas alebo jogoví buddhisti, or whatever. alebo hociaky. There might be Buddhas climbing up mountains, Sú možno budhovia, ktorí lezú na hory, Buddhas driving machines. alebo ktorí riadia stroje. So I feel very strongly it's time for us to forget Takže myslím si, som presvedčený o tom, že je čas zabudnúť the idea that Buddhism has the truth and nobody has the truth besides že Buddhism. buddhizmus má pravdu a nikto mimo buddhizmu nemá pravdu. Or this Buddhist teacher has the truth, no other Buddhist teacher has the Alebo truth. tento buddhistický učiteľ má pravdu a žiaden iný buddhistický učiteľ It's not nemá true. pravdu. Nie je to tak. And next time we can talk about some examples in the ancient writings. A na budúce si môžeme povedať o nejakých príkladoch v tých starých učeniach alebo písmach, where we can see Buddhist teachers kde môžeme vidieť buddhistických učiteľov, saying this. ktorí práve toto hovoria.
Yes, but the story of my life keeps coming in and disturbing me. A ten príbeh môjho života ku mne stále prichádza a ma vyrušuje. I'm trying to sit here and be here. Chcem tu sedieť But suddenly I'm yesterday. a zrazu som vo včerajšku. Yesterday morning. Včerajšom ráne. Oh no, that wasn't nice. To nebolo príjemné. This is our situation. To je tá situácia, v ktorej sme. So to notice our real situation Uvedomiť si tú situáciu, v ktorej sme, is the best we can do. je to najlepšie, čo môžeme spraviť. I heard that having a goal is connected with positive emotion. Like striving for goal is connected with positive emotion. With what emotion? With positive emotion. Positive emotion. More than like more than finishing a goal. Like Yeah, striving is yeah. Great. Yeah. Go for it. Do you have a goal? Môžeš to preložiť? Povedal, že snažiť sa o niečo je spojené s nejakými pozitívnymi emóciami viac ako dosiahnutie toho. Yeah, there are many helpful things. A Mike povedal, že áno, že či má nejaký cieľ a že áno, že je veľa vecí, ktoré môžu pomáhať. If we create a goal in our mind, we sometimes feel happier. Že keď si vytvoríme nejaký cieľ v našej hlave, tak And sa môžeme cítiť we feel we're working towards šťastnejší. it, A zdá sa nám, že ideme so smerom we k tomu, feel positive. takže cítime sa lepšie, Yes, I'm nearer now. že som bližšie k tomu. That's true. Áno. But it's a horrible paradox because Paradox, yeah. because I don't feel good or I want to attain something, be or calm, I don't know, so Yeah. I do something, I go to session or Takže whatever. necítim sa dobre, ja chcem niečo dosiahnuť, idem na nejaký session. And but in some sense it's the same as someone's same way of thinking when someone says, oh, when I have more money I will earn more money and Yeah. it's same way of thinking, just different. Je to isté, ako keď si niekto myslí, že budem šťastnejší, keď budem mať viacej peňazí. Yeah, give it up. Zdaj sa toho. But some way, this way of thinking bring me here. I mean, to be more lazy, I can just stay home Yeah. and. Keď som bol viac lenivý, by som ostal doma. It's So the paradox. This way of thinking brought you here to hear somebody tell you, now you're here. Takže tento spôsob myslenia ťa privedol sem, ale teraz proste ti tu niekto povie, že si tu. Forget about it. Zabudni na to. So yes, we need that way of thinking. Takže áno, potrebujeme ten spôsob myslenia. Like something in front of us. Niečo, čo je pred nami. Kind of carrot. A carrot, yeah. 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 But then we can throw away the carrot. Takže ako nejaká mrkva, metaforicky, a potom môžeme tú mrkvu zahodiť. Takže vlastne môžeme ovplyvňovať krátkodobú budúcnosť, ale keď príde na teraz, tak už ju len prijať. Nevieme, ako dopadne. So we can influence the short-time future, but when the future comes here, then we are just here. Že nevieme tak, musíme len prijať, ako to dopadne. And we then need just to accept how it is. So. What we do now creates what we do now. Napríklad teraz poviem, že už je koniec, lebo za 10 minút bude za zem, ale neviem, či to tak bude. So I say now it's end because in 10 minutes there will be zazen, but I don't know if it really will be like this. Just when it happens, then it will be. Yeah. Isn't it more simple maybe? Yeah. We need this kind of thinking because we are humans. Yeah. But we also need to be able to
let it go, Yeah. which we usually don't. Yeah. So both having it and being able to let it go. Yeah. Že potrebujeme tento spôsob myslenia, pretože sme ľuďmi, ale potrebujeme aj to vedieť na to zabudnúť, to znamená pustiť to. Yeah. Áno. Yeah. As Ralph said earlier, we're living and dying at every moment. Ako Ralph povedal, že žijeme a zomierame v každom okamihu. We're holding on and letting go. Že niečoho sa držíme a potom to púšťame. Takže tak. Yeah, to hold on and let go, yeah. But what about this show Akumakusa doing not wrong or Yeah. and doing with attention good makes the heart peaceful, that are teaching all Buddhas? Yeah. Can you fit this Yeah. now to your explanation? Yeah. It's difficult to translate what the meaning of the Chinese is. Že Boris sa pýtal na Akumakusa nerobiť zle a Mike povedal, že je veľmi ťažké preložiť tie čínske slova. It's a poem or a saying that Dogen quoted in the 13th century. Je to nejaká báseň, ktorú Dogen citoval v 13. storočí. That was said by a much older teacher. Ktorá bola pôvodne vyslovená oveľa starším učiteľom. Not doing wrong. Nerobiť zlo. Doing right. Robiť dobro. Makes the heart pure. Robiť tie správne veci, čistí srdce. This is the teaching of the Buddhas. To je učenie Budhov. So it sounds like we should try to do right and not try to do wrong. Takže vyzerá to tak, ako by hovorili, že máme sa snažiť robiť dobré veci a nerobiť zlé veci. And then we can become pure. A to nás očistí. Unfortunately, often when we try to do right, ale žiaľ, často keď sa snažíme robiť dobro, we unfortunately do wrong. Tak žiaľ často urobíme tú nesprávnu vec. Because we're trying too hard. Ale pretože sa príliš snažíme. So we have to understand what the meaning of doing right and doing wrong. Takže potrebujeme pochopiť, čo znamená to učenie robiť dobro a nerobiť zlo. In that chapter, in the Dogen's writings from the 13th century, v tej kapitole, v ktorej Dogen o tomto píše, Dogen píše v tom 13. storočí. He quoted that poem. Citoval túto báseň. And when he explained the meaning of that poem, a keď vysvetľoval zmysel alebo obsah tejto básne, he said in the same chapter, v tej istej kapitole povedal, there is nothing called right, neexistuje nič, čomu by bolo možné povedať dobro, that exists somewhere, ktoré niekde existuje, that is waiting for us to do it. A ktoré čaká na nás, aby sme to vykonali. And by this he means that right is not an idea. A tým sa povedať, že to dobro nie je nejaká myšlienka. This is quite a strange and shocking statement. Také zvláštne tvrdenie, šokujúce. Because in our culture we learn pretože v našej kultúre sa učíme, that there is right, že je niečo správne and we should try to do it, a to sa máme snažiť robiť, and there's wrong, a je niečo zlé and we should try not to. In
mind. Ako sa máme naučiť nájsť to dobré, keď to nie je v našej mysli. If it's not an abstract teaching. Keď to nie je nejaké abstraktné učenie. If somebody doesn't tell us. Keď nám niekto nepovie. Tell me what is right, I want to do it. Povedz mi, čo je dobré a ja to chcem robiť. But Dogen says, well, there is nothing called right, waiting for us to find it. To Dogen hovorí, že nie je nič také, čo by sa tako dalo popísať a čo by na nás čakalo. This is shocking. Šokujúce. What Dogen teaches is that right is part of doing. Dogen hovorí, že dobro je časť konania. This is very, very difficult to understand. To je veľmi ťažké pochopiť. With our mind. Našou myslou. Our action itself is right. Naše konanie samotné je dobré. Or wrong. Alebo je zlé. So, how we act is the most important thing. Že to, ako konáme, je najdôležitejšie. And from 800 years ago, a pred 800 rokmi Dogen povedal, make yourself healthy, balanced. Buďte zdravými, buďte vyrovnaní. The best you can. Najlepšie ako viete. Be in the present. Buďte v prítomnosti. Practice something to keep you in the present. Praktikujte niečo, čo vás v tej prítomnosti bude držať. Eat well, sleep well. Jedzte dobre a spíte dobre. Notice if you're stressed. A uvedomte si, keď ste v strese. And then when you act, a potom keď konáte, in that action will be the best right you can find. Práve v tomto konaní je to najlepšie dobro, ktoré môžete nájsť. Right is not an idea. Dobro nie je myšlienka. There is not a perfect right. Nie je žiadne perfektné dobro. There is only our best effort. Je len to najlepšie možné konanie, to najlepšie snaženie naše. So to go back to the poem, takže keď by sme sa vrátili späť k tej básni, to do wrong is not to live a healthy life. Takže robiť zlo je žiť nezdravý život. Not to practice something to wake up. Nepraktikovať niečo, čo nás prebudza. To get stressed. Byť v strese. Not to feel happy. Necítiť sa šťastný. Then what we do, potom čo budeme robiť, may be wrong. Môže byť zlé. So it's not separate from our action in Dogen's thinking. To oddelené od našeho konania v tom Dogenovom učení. And this is very difficult to grasp. Je to ťažké uchopiť alebo ťažké pochopiť. Because we separate our ideas from our being. Pretože oddelujeme naše myšlienky od našeho bytia. We separate mind and body. Oddelujeme myseľ a telo. We separate good and bad. Oddelujeme dobro a zlo. But the teaching of all great teachers ale učenia všetkých veľkých učiteľov is to put ourselves together again. Je, aby sme sa zjednotili, spojili. To become whole. A aby sme sa stali úplnými, celistvými. So that is behind that poem. To je to, čo je za tou básňou. If we do our best to be whole, že keď spravíme všetko preto, aby sme boli úplní, then we can act. Potom môžeme konať. And our action will be not doing wrong. A naše konanie bude nerobením zla. It will be doing right. Bude to robením dobra. And we will know it. A budeme to vedieť. You can say it many different ways. Being in harmony with the universe. Môžete to povedať rôznymi spôsobmi. Byť v harmonii s univerzom, so svetom. Following the will of God. Nasledovať vôľu Božiu. Following the stream of life. Nasledovať prúd života. Many different ways. Môžeme to vyjadriť rôznymi spôsobmi.
when we follow that, A keď to nasledujeme, we know that what we did is right. vieme, že to, čo sme urobili, že to je správne. We don't need to think about it. Nemusíme o tom premýšľať. You know, everybody knows. Každý to vie. Everybody thinks he knows, but do we Everybody may think they know, but besides that, when you do something from that state, you know. Separate from your mind, you know. Že povedal, že každý si to myslí, ale Mike povedal, že oddelenie od toho, čo si myslí, každý, kto to robí, tak to robí. To vie. To vie. Alebo koná. I have heard similar. Finish. Finished. Next time. Next time. Oh, okay. Well, you started. Yeah, do we have time for that, or should I Just- wait for that? Just say the question. There was Statement. more, maybe a comment or just Yeah. a connection. I maybe heard same thing said differently. It was from the Christian background, but basically it was saying one person needs to laugh, not in pathetic sense, but in a very Yeah, being well balanced, yeah, and then can do anything. Again, not in a bad or yeah. good way, Yeah. but basically, Freely. yes, Yeah. exactly. Yeah. Which kind of in different words Yeah, sounds so- very similar. We can find Buddhist teachings everywhere. So we don't need Buddhists anymore now. Sorry. Okay, so we stop. Thank you. Thank you.